tomu ver, kamo, je tam vidno 105K. Koľko si mal chaterov v tom hlavnom prime? 10K, 15K väčšinou. Ty si mal ako keby jeden main účet. Koľko má tvoja modelka sledovateľov teraz na Instagrame? To je úplný extrém, kamo. Myslíš si, že si schopný replikovať to ďalej? Čo si robil s tými peniazmi? Koľko ti to denne zabera času? No vlastne What's up, dámy a páni, zrovna som na kole s Timom. Timo je v podstate najúspešnejší člen Private Group, čo dal $100,000 na jednej AI modelke. Rovno si ukážeme všetky dôkazy, jak sa mu to podarilo, ako dlho sa venuje AI modelkám, aké sú jeho ďalšie plány a tak ďalej a tak ďalej. Tie najzajímavejšie veci, čiže môžeme ísť rovno na to. Timo, čau. Čauko. Koľko sa venuješ AI modelkám? Za koľko si hitnul tých 100,000? Ceca od októbra som vlastne začal učiť v modelkách, ale v novembri som začal tú modelku. Dal som taký warm-up a ceca v december, január, február, 3 mesiace to trvalo, aby som mi to 100K v podstate. Za 3 mesiace je to úplne crazy, nebudeme si klamať a je to úplne insane. Ja som sa ťa spýtal, či by si mohol vlastne na kole ako keby ukázať tie stats, ty si mi ich poslal aj na Telegram, neviem, či máš pri sebe niekde telefón, že by si to ukázal. Tomu ver, kamo, je tam vidno 105K a je to vidno, že to je z Funville, takže super. Ja tu mám vlastne otvorený aj náš chat, čo si mi posielal vlastne na tej konkrétnej modelke. Tá modelka extrémne vystrelila, najvirálnejšie Reelsko malo vlastne dosah 170 miliónov, čo je úplne insane a je to úplný extrém. Poďme sa pobaviť ale o niečom, lebo ja sa obvykle bavím so začiatočníkmi. Ty si skúsený človek. Ľudí zaujíma, že čo taký skúsený človek musel spraviť preto, aby si vybudoval vlastne túto modelku. Povedz mi, koľko si mal chaterov v tom hlavnom prime, na aké smeny pracovali vlastne, koľko si im prípadne platil, či ich bolo ťažké hajrnúť alebo nie, nejaký ľahký recap toho, že kedy bol najlepší mesiac a čo si musel spraviť vlastne preto, aby ten najlepší mesiac nastal. No vlastne furt mám na tom vlastnom jednom účte 3 chaterov, tak aj v píku boli 3 chatery, ale a robili 8 hodinové zmeny. Robili, že teraz je to trošku iné, teraz jak sa tá modelka trošku ukludnila na sociálnych sieťach, tak robia tak trošku inak. Majú 2 dní majú voľno v podstate, ale v píku, v plnom píku mali tak 7 dní robili väčšinou a mali potom možno jeden deň voľno. Vlastne Steli tedy robilo, mali dobré bonusy. Tak vlastne tak. OK, super. My sme sa spolu aj bavili, my sme spolu točili prvý rozhovor, keď si tú modelku mal na 5K revenue a vlastne odtedy si dal 20 násobok toho, čo je úplný extrém. Traja chatery, ktorí sa tam striedali, pracovali po 7 dní. Bolo ťažké ich hajrnúť, či nie? Víš čo, akože prvého chatera, čo som mal, tak on bol dosť, no ja som ešte nevedel presne, že jak to ide a tak a on proste nechodil na smeny a tak a musel som ho vlastne vyhodiť a potom som našiel nového Filipínca v podstate a on veľmi dobre robil a v podstate nie je to vždy takto, ale od neho vlastne referral dal akože inému chaterovi a on bol tiež veľmi dobrý a potom zas dal ďalší referral a našiel aj tretieho. Tak vlastne všetci chatery sú vlastne od neho. OK, super. To je pravda, keď si zoženieš jedného dobrého chatera a následne si dávajú referály, tak je zo zvyku, že tí ďalší budú tiež spoľahliví, pracujúci a schopní pracovať za dobrý kapitál, vlastne aby ľudia mali predstavu. Ja som sa s týmom vtedy bavil. To znamená, že vy si viete zohnať aj chatera či už vlastne za odmenu len za percentuálnu revenue, keď sa vám rozbehne modelka, alebo samozrejme aj za fix. Väčšina ľudí chce fix, pokiaľ nemajú nejakú väčšiu istotu. Jak to máš teraz s modelkami? Ja osobne sám neviem. Viem vlastne, že máš 3 modelky, jedna je tvoja, 2 máš na spolupráce a skús mi to nejako zhrnúť. Ja sám nie som informovaný, takže mňa samého to zaujíma. Nie, mám aj 2. Jednu spolupráce, jednu. OK, máš len 2. Ja som si myslel, že máš viac kvôli tomu, že si mi hovoril, že spolupracuješ s nejakým chalanom ešte potom, takže som vlastne nevedel, som si nebol istý. Super. Čo sa týka tej jednej modelky, vystrelila, stále má dosahy na sieťach. Keď to myslíš tak, že sa ukludnila, tak jak to myslíš, že sa ukludnila? Čo spravíš? 10K mesiac alebo 15K mesiac? Hej, normálne, 10K, 15K väčšinou, ale tak na tom pík to bolo, že 40K mesačne. To bolo, keď vlastne tie videá dosiahli vlastne tých 160 miliónov a potom furt každé jedno video veľmi dobrý, jaký to trend to bol, ako keby, 2 mesiace to trvalo. Už to nie je až také dobré, už hľadám iné, proste skúšam iné veci, v podstate. Čo som chcel povedať, tak je, že to je vlastne jedna výhoda alebo zároveň nevýhoda. Keď človek má modelku, ktorá je len pekná hnedovláska alebo len pekná blondína, tak vie, že bude fungovať neustále, ale potom keď k nej
nej pridá nejaké konkrétne zameranie, ktoré je trendové. Skúsim povedať príklad. Jednu chvíľu bolo XY flakatých modeliek. Sám si to videl, keď si otvoril proste social media, tak ich tam bolo 1 000 000 a teraz ich prežil len nejaký konkrétny počet, ktoré sú stále aktívne a tí ľudia následne prešli do nejakého trendu. Ale samozrejme trend, ktorý vlastne zarobí 100k za 3 mesiace sa oplatí, nebudeme si klamať, že by sa neoplatil a neustále sa drží vlastne aktívny. Jedna dôležitá vec, veľa ľudí si myslí, že na to potrebuje veľa zariadení a tak. Ty si mal ako keby jeden main účet na social media a robil si hlavne Instagram a robil si niečo ešte popri Instagrame, čo bolo virálne. Ako Thread som robil tiež, ale to som vlastne predtým, jak som začal postovať na Instagrame, to bol taký ako keby fanoval som tých ľudí z Threads na Instagram a potom som vlastne začal postovať na Instagram. Tak iba Threads a Instagram. Tie Threads boli aspoň z časti úspešné ako Instagram, či vôbec? Boli dosť dobré, videl som ako pár prvých Threadov vôbec 100 lajkov, ale potom som vlastne videl, že čo fungovalo a keď som videl, že čo fungovalo, tak som len na to trošku zmenil. Strašne veľa tých Threadsov robil veľmi dobre. Takže potom už sa to vlastne, už keď tie Reelska som robil, tak už sa vlastne oplatilo sa sústrediť na tie Threadska, no iba na tie Reelska som potom začal. Koľko má tvoja modelka sledovateľov teraz na Instagrame? 211 000. 211 000, hej. To je úplný extrém, kamo. Na AI modelku je to fakt akože jeba a je to fakt dobré. Veľa ľudí rozmýšľa nad tým, ako zacieliť USA trh, kamo. My dvaja sme robili úplne simple setup. Neustále ten setup ľuďom hovorím. Videl som aj od teba nejaké edukačné materiály, čo si spravil na AI modelky, boli dobré. Fakt ťa musím pochváliť, dobre si to spravil. To znamená, že veľký shoutout tebe. Pre človeka, čo rozmýšľa nad tým, či je možné zacieliť normálne zo Slovenska alebo Česka na USA algoritmus, je to možné však. Samozrejme, je to možné. Veľa ľudí teraz robí aj CZSK AI modelky. Videl som chalana napríklad, čo poznám, čo robí 10k mesačne konzistentne a tá modelka má vlastne 1500 sledovateľov, kamo prisahám. Mimo toho Instagramu, kde na tom Instagrame má 1500 sledovateľov, tak vlastne následne má ešte Threads, kde postuje a TikTok a odtiaľ sa mu tiež vlastne chodí trafik. A čo má vlastne výhodu trošička, tak je, že má reálne OF-ko na tú babu, kamo, a majú face swapnutú. Že nemá fan view, ale má OF-ko, čo je mega zaujímavé. Ty máš vlastne aj toho kamoša, ten kamoš robí nejaké big numbers, čo sa týka AI modeliek. Akože hej, on začal jednu v lete, no dosiahol nejakých 30 000 cca a teraz jednu v decembri začal tiež tak cca 35 000. Tak víš, on to vlastne dvakrát spravil, tak je to dosť akože crazy, ale už vlastne je iba sústredenie na to, čo vlastne robíme my dvaja. Aké si myslíš, že sú realistické očakávania prvý mesiac, keď niekto začne s AI modelkami? Od teba to bude síce ťažké počuť, pretože ty si to hneď vypeckoval, ale chcem vedieť tvoj názor. Také ako realistické by som povedal, to môžeš mať aj 5k za jeden mesiac, keď máš fakt, že jedného veľa. Ale tak realisticky na prvý mesiac tak 1k, 1-2. 1000 alebo $2000, to je pravda. Ja sa nesnažím ako keby nikomu hneď garantovať nejaké veci, lebo sám to poznáš, 30 dní môže len trvať, kým sa niekto dobre rozgeneruje a spraví nejaký poriadny warm-up. To znamená, že to je vždycky dôležité podotknúť, aby boli nejaké realistické očakávania. Čo ma ďalej zaujíma, je, že čo sa týka AI modeliek, jak to ty vidíš ďalej? Spravil si fakt, že veľký účet, myslíš si, že si schopný replikovať to ďalej? Ja si myslím, že reálne, že hej, len je to také, že musíš, to je ako keby si mal normálne, že influencerku reálnu, lebo furt musíš vymýšľať content, furt musíš postovať na ten fanview, tak je to fakt, že je to veľa roboty. Keby som úplne že zameral sa iba na jednu, keby som iba mal tú modelku, momentálne máme, že dve v podstate. A keby, že hej, áno. Na začiatku si to tryhardil, o tom sme sa bavili, ten začiatkový rozhovor, ja sem skúsim dať nejaký link pre vlastne ľudí, čo chcú vidieť týma, keď začínal, pretože vtedy už sme sa o tom bavili, keď úplne začínal. Teraz je to dobre rozbehnuté, je to fakt akože, čo si robil s tými peniazmi? Čo si ich nejako investoval, alebo si ich ušetril? Šetrím. Ako ja som, víš, veľa kamarátov povedal, že kúp si nové auto, ale také, ale tieto peniaze nikdy nevieš proste, víš, kedy budú také mesiace, kde nebudeš zarábať. Treba mať nejakú rezervu, ale víš, AirPody som si možno kúpil a ani oblečenie, nič. Sa tu hrám celý čas, ja som si tiež kúpil nové AirPody minulý týždeň, kámo, takže sa tu s nimi hrám celý čas. Popri tom, jak voláme. No ale to je potrebné. Je, ako je to. A ešte energetiaky. Kámo, mega skromný človek, to je úlet. My sme sa bavili spolu, ty zaujíma ma, ináč o tom sa chcem tiež otvorene pobaviť. Spravil si nejakú knowledge, ktorú máš a pridával si to na USA kanály. Jak sa ti s tým darí? Videl som, že máte na vlastne free serveroch nejakých 2000 ľudí, ktorým si vlastne ukázal, ako začať s AI modelkami. Čo tam bol tutoriál na Nano Banana Pro 2? Nie, mali sme zadarmo PDF-ko, ale robíme ako na YouTube videi momentálne, vlastne ako funnel. To si
si určite pozriem, k tomu sa určite dostanem a som na to zvedavý, na vaše YouTube videá a rád si kúpim aj váš produkt, pretože ja sa neustále snažím vzdelávať v tejto oblasti a keďže viem, že vlastne ty si v tom úspešný a si v tom overene úspešný a ako málo ľudí, ktorí sú na československom internete, ktoré prezentujú AI modelky. Takže to je jedna dôležitá vec, ktorú som chcel poznamenať. S koľkatými zariadeniami si začínal alebo s koľkatými zariadeniami človek musí začať s AI modelkami? Ako neodporúčam to, ale osobný mobil. Potom som vlastne zistil, že to nie to vôbec nie je dobré na vlastnom mobile mať, keď máš viacero účtov tam, lebo tak to zabánuje každý účet, keď sa niečo stane náhodou. No, začínal som s jedným a potom to mám 3 na nabíjačky, niekto vám ukázať, ale jeden, druhý, tretí a potom tam máme ešte SIM karty, všeličo. Niektoré nevyužívam, lebo niektoré sú zabánované. Tak. To poznám, to naozaj poznám. Treba predať, kúpiť ďalší, jednoducho ide sa ďalej, môže sa to stať. Ja som sa bavil teraz, veľa ľudí vlastne, čo je tu vychytávka, ktorú zazdielam za free, myslím si, že aj pre teba by mohla byť užitočná. Veľa ľudí, vlastne, ktorí sú v skupine, tak niektorým sa stalo a úspešne sa odvolali, že dostali vlastne appeal na to, že musia ukázať, že sú reálna osoba a reálne jediné, čo tam stačí dať, tak to dať kamarátke alebo priateľke overiť. Nemusí mať ani rovnakú tvár, ako má tá AI modelka a prešlo to oveľa viackrát, ako keď to dali overiť nejakému kamarátovi alebo oni to overovali. To znamená, že to je užitočná vychytávka, ak by náhodou Instagram dal appeal na vlastne váš účet. Myslíš si, že je to technicky náročné, kámo? Lebo ty mi prídeš byť taký technický typ, kámo. Viem, že ty sa v tom ako keby dobre vyznáš, aj ja. Teraz keď už to obaja dlhodobo robíme, ale zo začiatku či si myslíš, že to je technicky náročné? Hej, keď nemáš vlastne, keď nemáš správne, proste keď nevieš, jak na to. Ale určite, keď proste vieš, jak na to, vieš, kúkneš si, môžeš si kúpiť kurz, alebo si kúkneš tutorky na YouTube. Už je to oveľa ľahšie ako kedysi, lebo predtým som to proste robil na Canvy UI, mal si workflowy a tak a teraz proste nie je to už také komplikované, ako to bolo kedysi. Ani zďaleka to nie je také komplikované. Ja mám pocit, že to začína byť pomaly ľahšie a ľahšie, preto by sme mali, kámo, zduplikovať našu challenge AI modelky z 0 na 10k a myslím si, že by sme to mali zduplikovať. Boli nejakí ľudia, čo mi písali, že vlastne sme tam spravili promo na začiatku, takže tentokrát proste trošička ťažšie, ale myslím si, že by sme to aj tak v pohode zvládli. Ako teraz už je to v úvodzovkách na autopilot, nie to, čo robíš. Napríklad, lebo čo robím ja, máme dve fakt veľké modelky, potom mám spolupráce, vlastne jedna z nich je aj s tebou, že čo je teraz tvojou náplňou práce, ako keby, lebo keď už sa to rozbehne, tak čo je treba len spraviť nejaký kreatívny content, naplánovať četerom šichty, že koľko ti to denne zabera času. Na FanView stránke moc ani nie, občas spravím ja ten content, keď napríklad četer potrebuje, ale to je párkrát za týždeň. Shifty sú už nastavené, máme vlastne aplikáciu, to je takú vlastne cez cloud. Oni si tam vlastne zapíšu shifty, prestávky, všetko a mi to všetko spočíta. Tak to je už automatizované úplne. Jedine ako na ten Instagram, spravím reel to denne, taký kvalitnejší trošku, to je vlastne všetko. Vlastne robím už potom na iných veciach. Ale od začiatku je to trošku náročnejšie, určite už všetko musíš robiť sám, četovať sám. Nemusíš, ale väčšina ľudí to robí a myslím si, že je to aj dobré, pretože sa aspoň naučia a pochopia tie veci, ako fungujú a tie algoritmy, čo je v podstate užitočná vec. Čo hovoríš, kámo, na to, že sa v Private Guru pridal spoločný chat a všetko, lebo sú tam aj fakt, že zaujímaví ľudia aj pre teba, aj pre mňa. Ten týpek, čo spravil, kámo, 40k za mesiac na jednej modelke, čo je vlastne to si ty v tvojom prime a on ich má niekoľko. A ďalší vlastne Delta je tam vlastne chalan, čo tiež robí vlastne na modelke 30k a tak vlastne. Takže sú tam fakt, že zaujímaví ľudia ďalší, mimo nás dvoch. A aký je tvoj názor na to? Je to určite lepšie ako ten Telegram, čo bolo predtým, že kde si nemohol vlastne toto. Teraz sa normálne môže spojiť s ľuďmi a je to veľmi výhodné, by som povedal. Opýtaš sa otázky. Vlastne komunitu ľudí proste, čo robia to isté a je veľká pomoc, je to veľká pomoc. Super, toto bol rozhovor s Timom, vlastne čo je člen Private Group a asi jeden z najúspešnejších. Ďalších naozaj úspešných členov sa budem snažiť zlanáriť na rozhovor, aby sme odovzdali nejakým spôsobom value. Ja Timovi ďakujem za tento rozhovor, díky kamo a vám taktiež ďakujem, že ste si to pozreli, dolu sú linky, môžete si pozrieť akýkoľvek link a prípadne sa naučiť začať generovať vlastné AI modelky. Vidíme sa pri ďalšom videu. Peace.